Dnes sa budeme rozprávať s interiérovou dizajnérkou na tému závesy a záclony s pani Zuzanou Brunner. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, vítam všetkých. Tak nám povedzte, aké chyby robia ľudia najčastejšie pri výbere závesov a záclon? No, dôležité je si aspoň troška naštudovať na začiatku, že čo je vôbec záves a čo je vôbec záclona. Veľa ľudí nemá o tom prehľad, že napríklad si povie, že záclona, že to je čo? Záclona je vždycky tá časť, ktorá je priesvitná. Môžete sa pozerať cez ňu smerom von, ale tým, že visí za oknom, alebo teda pred oknom, keď sme vo vnútri interiéru, tak v podstate ten človek zvonka nevidí dovnútra, pokiaľ sa nezažne svetlo. A tam si treba uvedomiť, že keď bývam vedľa ďalšieho paneláku, kde mi vidí sused priamo do okna, že mala by som si pri záclone, čiže to je tá časť, ktorá je priesvitná, mala by som si voliť materiál, kde ma naozaj nebude vidieť, lebo záclony majú rôznu hrúbku a tým pádom aj rôznu priesvitnosť, na akú diaľku vidíte. Hej? Čiže keď mám dva paneláky, ktoré sú vedľa seba, tak si budem voliť takú záclonku priesvitnú, ktorá je hrubšia, kde ma nevidno. Samozrejme, keď príde večer, tak tá záclonka nám nie veľmi pomôže, čiže potrebujeme záves. Záves je časť, ktorá je hrubšia, ktorá pôsobí aj akusticky, to treba povedať, že nepočujete ozveny, zútulňuje interiér a samozrejme tieni. Tienenie je veľmi dôležitá vec večer, keď máte zažnuté svetlo, ale samozrejme aj cez deň, pokiaľ vám svieti slniečko, taký záves, keď zvolíte presne materiál, ktorý proste odráža napríklad slnečné lúče a podobne, dokáže aj priestor neprehriať. Takže to sú také tie základné veci. Akú záclonu chcem, aký záves chcem, či má mať funkcionalitu úplného zatemnenia ten záves, alebo potrebujem len dekoratívnu časť, ten záves. Čiže čím sa nesprávne riadia zákazníci pri výbere závesov? Čím sa nesprávne riadia? Musia si uvedomovať tú funkcionalitu, čo chcú dosiahnuť tým, že si dávajú niečo na okno. Častokrát reagujú impulzívne, napríklad povedia si, že čítali niekde nejaký článok a toto sa aj mne hodí a neuvedomujú si celú tú zložitosť toho problému zatemnenia. Že napríklad si povedia, ja nechcem záclonu, mne sa to nepáči a potom si dajú len záves a zrazu zistia, že cez deň ich je vidno a proste keď si ho zastrú, tak majú málo svetla. To je prvý príklad. Takže treba si uvedomiť najprv tú funkčnosť a potom si treba uvedomiť, aby si kúpili aj dobrú koľajnicu alebo nejakú garnížu, ktorá bude fungovať tak, že sa im nebude zadrhávať ten záves alebo záclonu a podobne. Ono sa to zdá veľmi jednoducho, ale častokrát pri tom, ako sú robené steny a okná, je to dosť náročná časť. Hlavne pri oknách, ktoré sú napríklad oblúkové alebo šikmé. A aký záves by ste odporúčili do spálne? Spálňa to je miesto, kde potrebujete mať svoju intimitu, kde potrebujete mať intimitu aj cez deň a intimitu aj v noci. To znamená, že určite by som volila záclonku cez deň a záves cez noc. Veľmi dôležité je, že či máte vonkajšie žalúzia, či ten záves má len zútulňovať tú izbu, alebo má plniť aj funkciu, tzv. Funkciu zatemnenia. A všetci vieme, že keď máme úplnú tmu, tak sa nám lepšie zaspáva a spíme dlhšie. A preto si treba uvedomiť, že by sme potrebovali záves, ktorý je
tzv. Dim outový, ktorý zatemňuje od 90 do 95%, alebo záves tzv. Blackoutový, ktorý zatemňuje na 100%. A určite by sme si mohli vysvetliť, aký je rozdiel medzi týmito dvoma závesmi. Aké množstvo svetla prepúšťajú závesy? Záleží od látky závesu. Existujú látky, ktoré sú jemnejšie a ktoré majú svetlé vlákienka. Vtedy vidíte, že sa prepúšťa relatívne veľmi veľa svetla. Tu je príklad klasického závesu. Presvedcujem telefónom, aby ste vedeli. Tu máme druhý príklad dimoutového závesu. To znamená, že tá látka má v sebe ešte čierne vlákienka, aby neprepúšťala svetla. A potom ten, ktorý vôbec neprepúšťa, tak je záves tzv. Blackoutový záves, ktorý má ten taký potier a ktorý je trošičku tvrdší ako ten dimoutový záves. Tento dimoutový záves nie je na 100% zatemňovací, ale je zase taký voľný, padavý.